Фотографія була і ще буде без огляду на її непреривні трансформації, технологійні інновації, найсигурніший мост комунікаційних між людьми, поведений на отвіранню вистави «Віртуальні мости» автора Михайла Лікара, котра реалізована за спомocу Zavodu za kulturu vojvođanskih Rusnacov, Horodu Novog Sadu i Društva novinarov Vojvodini. Svaka fotografija izaziva u meni neki. Každá fotografija u mne vyvoluje dajaké dožice, čuvstvo, ktoré som dožil, keď som ju slikoval. Tiž tak, keď popatrím na ňu, zdohadnem še i jak i kedy som fotografoval, okreme pretože še daraz mušelo merkovať na blendu, na dalekosť, na blízkosť a dneška fotoaparát je taký, že môž i telefonovať z njoho. Nemušiš ni o čim rozdumovať. Zberanje obrobok i prezentacija fotografskого skarbu u našoj zajednici na iscedzanje zvana i treba robiť na tým, treba izberať i organizovať še i prezentovať njeljem nam samim, ale i všetkým. Preto dneškajša vystava bola i po serbski i po ruski i naiste mi milo, že bolo mišano u publiki ľudzoch. Z nagody tej výstavy naštěviteľom zeleni katalog, ktorý technično obrobila Veronika Vujačić, bola predstavená i knižka Virtuálni mosty Mihajla Likara, a na výstavi bešedovali Geza Lenard, majstor fotografiji Fotosojuzu Jugoslaviji, i Mladen Buluc, sotrudnik Mihajla Likara. Fotografiju u Zavodu za kulturu vojvođanskih Rusnacov možete opatriť na ich hodzacích 2 týždňoch od 9 po 16 hodin.